Správa mestskej zelene začala s jesennou výsadbou stromov po meste. Postupne pribudne viac ako 430 stromov a takmer 7000 kríkov. Najprv zasadia ihličnany, potom listnaté stromy. Klasicky tá naša jesenná výsadba začína práve s borovicami, smrekmi a jedličkami. Posledné roky stále menej a menej sadíme smrekov a jedlí. Je to z toho dôvodu, že mestské prostredie im veľmi nevyhovuje. Naopak, borovice dobre znášajú exhaláty a mestské prostredie a zároveň im neprekážajú ani dlhšie obdobia sucha či zamokrenie. Z toho dôvodu sa aj vyskytujú v našich výsadbách ihličnanov najčastejšie. Dá sa povedať, že 90-95% ihličnanov, ktoré sadíme, sú práve tieto borovice lesné a borovice čierne. Túto jeseň zasadia približne 45 ihličnanov. Zvyšok z celkového počtu viac ako 430 stromov budú tvoriť tie listnaté. Správa mestskej zelene upozorňuje, že nemôže vysadiť len listnaté stromy. Musíme brať do úvahy aj ten fakt, že nie všetky vtáčie druhy hniezdia na ihličnatých stromoch, ale zas máme vyslovene iba také, ktoré hniezdia iba na ihličnatých stromoch. Čiže keby sme úplne vyradili tieto ihličnaté stromy, zároveň by sme sa zbavili aj niektorých spevavcov, ktoré teraz u nás v meste prežívajú. Výsadba skončí nástupom prvých vytrvalejších mrazov. Dovtedy budú sadiť stromy na miestach, ktorými neprechádzajú inžinierske siete. Veľké výsadby listnatých drevín budú napríklad tu na juhu na Skladnej ulici, podobne na Jantárovej ulici, kde sa budú dopĺňať už existujúce stromoradia. Na západe plánujeme výsadbu aj na Luníku 8. Rovnako na severe pokračujeme vo výsadbe pri Vaconovej ulici, kde sa bude dopĺňať stromoradie. Ondrej Behún, Telke.